deň, moje meno je Jarmila Bielany. Dnes vám v krátkosti porozprávam o NCT bezkontaktnom tonometri, pachymetrii a jednotelovom mikroskope. NCT alebo bezkontaktný tonometer je prístroj, ktorý slúži na meranie vnútroočného tlaku bezkontaktnou metódou so zohľadnením a prepočtu hodnoty vnútroočného tlaku na hrúbku rohovky. Patrí medzi základné oftalmologické vyšetrovacie metódy. Za najväčší rizikový faktor glaukomu sa považuje práve zvýšený vnútroočný tlak, ďalej kardiovaskulárne ochorenia, vazospazmus, migréna, hypotenzia a krátkozrakosť. Glaukom, nazývaný ešte zelený zákal, zahrňuje choroby oka, pri ktorých dochádza k progresívnej neuropatii zrakového nervu a ich spoločným znakom sú zmeny na terči zrakového nervu a vo vrstve nervových vlákien. Jediný spôsob ochrany zraku pred jeho stratou spôsobenej glaukomom je práve včasná diagnostika a následná správna liečba. Glaukomové ochorenie prebieha na začiatku bez výrazných subjektívnych príznakov, takže mnohí pacienti nevedia o svojej chorobe. Preto by každý človek po 40. roku života mal navštíviť očného lekára, aj keď nemá žiadne ťažkosti, kde sa mu zmeria vnútroočný tlak, napríklad bezkontaktnou metódou a vyšetrí očné pozadie. Ak sa včas zistí glaukomové ochorenie, keď ešte nie sú zmeny na očnom nerve, správna liečba môže odvrátiť hrozbu straty videnia. Ďalšie vyšetrenie je pachymetria alebo meranie hrúbky rohovky. Vyšetrenie sa robí na oftalmologickom prístroji, je bezbolestné, rýchle a bezkontaktné. Hrúbka rohovky je oftalmologii dôležitým parametrom, najmä u glaukomu pri posudzovaní vnútroočného tlaku, keratokonusu, pri plánovaní laserových refrakčných zákrokov, ktoré sú priamo vykonávané na rohovke a priamo závisia na hrúbke rohovky. Endotelový mikroskop je vysoko špecializované vyšetrenie endotelu rohovky, je to vnútorná vrstva rohovky, práve tieto bunky vekom ubúdajú a sú zodpovedné za výživu rohovky a transparentnosť. Vyšetrenie je veľmi dôležité, najmä pred vnútroočnými operáciami, pred operáciou katarakty, kde počet a tvar buniek musí byť dostatočný, aby sa pooperačne zachovala transparentnosť rohovky. Pred refrakčnou výmenou šošovky, pred implantáciou vnútroočnej šošovky či pred laserovým zákrokom. Vyšetrenie je bezbolestné a bezkontaktné. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.